Nálada pod Pustým hradom je naozaj dobrá. Druhé miesto po základnej časti prenieslo na hráčov ešte väčšie sebavedomie. Na svojho súpera sa ale pozerajú s rešpektom. Neviem, si ze Žilinu, ale playoff je vždycky úplne nieco iného. No, tam každý jde na krev, pretože už není na co se šetřit, takže prostě všichni do toho půjdou naplno. No. Playoff je nová súťaž, takže každý chce ísť čo najďalej, takže musíme ísť od zápasu k zápasu. Žilina vie potrápiť aj silnejšie mužstva, no pod Pustým hradom si okrem postupu nič iné nepripúšťajú. Supera sme si nevyberali, ale myslím si, že máme kvalitnejší tým. Ja pevne verím chlapcom, že by sme mali to dokázať prejsť. Ja verím tomu, že sme pripravení na 100%. Mali sme nejaké meetingy, nejaké tréningy a začíname zajtra doma so Žilinou a samozrejme chceme ísť čo najďalej. Každý vie, aké sú tu ciele a chceme ich splniť. Ambície sú titul, pohár zvednúť nad hlavu. Zvolenčania nastúpia na svoj prvý zápas v play-off už vo štvrtok 15. marca doma o 18. hodine.